Moji, musím vám porozprávať, že čo sa mi stalo. Predstavte si, že jedného dňa dostanem od strýca z Rumunska nejaký záhadný pohondiatý papier, čo by rozlúštil možno len Indiana Jones. Už nám volali, že strýko umrel, ale toto nebolo žiadne párte, normálne malo úradnú pečiatku. Tak som na to pozeral, ako tela na nové vráta. Veď ja neviem čítať ani po slovensky, poriadne nie je to ešte po rumunsky. A tu začína moja dobrodružná cesta, plná smiechu a prekvapení. Keďže v našej osade máme kočovníkov, čo prešli celý svet, tak som zašiel za nimi, či by mi to nepomohli rozlúštiť. Samozrejme, nikto z nich nemal šajnu, čo to za čarbanica je. A v tom momente mi napadlo to zázračné číslo, čo mám v mobile. A už volám lajky ho z LA Control poprat. Ten chlapík je jak živá encyklopédia. Viem, že mi pomôže. Volám a on mi vraví, kurva ho šigú ten tak. Samozrejme ti pomôžem, bratum, prines toto ku mne. A tu začína tá pravá sranda, ľudia. Zistili sme, že som zdedil zástavu. Ako lajky povedz mi na keru, mater mi bude rumunská vlajka? Lajky skoro odpadol. Ramon to nevlajka, ale zástava bo rumunské auto. Tak to už je iná pesnička, hovorím. A čo je na tom najlepšie? Kúfor bol plný mačacieho zlata. No presne toho, čo už nik nechce kupovať, ale čo s ním? Kde ho streliť, keď tu na východe oňho nikto nemá záujem? Tak som sa zase obrátil na môjho kamaráta Lajkyho, že čo s tým? Hovoril mi, ty truhlík, skús Poliakov oni predajú aj vlastnú mater. Tak som sadol do tej vlajky rumunskej a vydal sa na cesty. A aby táto príhoda neskončila, jak z perpetu mobile, stretol som na trhu v Novom Targu Jeržiho taký malúčky poliak bez zubov, čo obchoduje s drahými kovmi. No hádajte čo? Zlato som bez problémov predal a ešte som zarobil kopec peňazí a konečne môžem kúpiť už ten Markušovský kaštiel a možno mi ostane aj na farára. Čiže nakoniec to malo všetko dobrý koniec a to vďaka LA Control poprat. Takže... Ľudia moji, ak máte tiež nejaký taký záhadný dokument v cudzom jazyku a neviete, čo s ním, tak je v poprade Láčes firma LA Control. Zavolajte im alebo píšte. Tiež nezabudnite ich sledovať aj na sociálnych sieťach. Facebook, Instagram, TikTok a YouTube. Tam sa dozviete viac nielen o všetkých výhodách a možnostiach, ktoré vám LA Control poprad ponúka, ale sa aj zabavíte. Lajky je fenomenálny a dávajú tam také show, že by aj Bolek Polívka závidel. A o tom to je, ľudia.